Igor Podlubný pôsobí v Ústave riadenia a informatizácie výrobných procesov Fakulty baníctva, ekológie riadenia a geotechnológií Technickej univerzity v Košiciach. Patrí medzi svetovú špičku v aplikovanej matematike a teórii riadenia procesov. Som Igor Podlubný, profesor na Technickej univerzite v Košiciach. Som aplikovaný matematik a hlavná oblasť môjho výskumu je teória derivácie integrálov neceločíselného radu, nazývané ináč fractional calculus. Tá vedecká práca je veľmi zvláštna práca, pretože nikdy nemáte výsledok hneď a naraz. Tá práca znamená skladanie mozaiky do nejakého výsledku. Ľudia sa často pozerajú na matematikov ako na nejakých suchárov, na ľudia bez záujmov o literatúru, umenie, hudbu, šport, ale v skutočnosti nie je to tak. Možno za najväčšie úspechy by sa dali považovať tie vysoko citované práce napríklad. Ale pre mňa najemotívnejším zážitkom bola možnosť dokončiť z môjho pohľadu nedokončenú prácu geniálneho Leonarda Eulera z roku 1738. Veda je pre mňa spôsob a zmysel života, tak by som povedal.